Ahojte, takže toto video bude o motorku a ideme si ukázať, aká je motorka. Takže tu je svetlo, tu sa dáva veci, tu sa štartuje a tu sa dáva benzín. Takže toto je motorka, je super a tá motor tlaková a tu sú značky, vidíte, tu sú značky. Takže dávate tu mi lajky, takže toto je motorka super. Som skúšal tlaková, všetko dobre, fučné. Tak, takže tlaková motorka. Takže to super, tu svetla sú tiež, kolesy sú tlakové, toto je tiež tlakové, toto nie je tlakové, to je tlakové tiež, takže dávajte mi tu lajky a vyrábajte, toto je tlakové tiež, vidíte, tu sú značky, sú kluby chalovce, tu sa dáva veci a tak, takže tu sa dáva také veci, tu ide do 60 km, tu také, tu asi dáva sa svetlo, tak, takže si takto je, není pekné. Daj plyn. No. Pohode, není benzín. Není benzín, vaši ale dajte mi tu veľa lajky, takže tu je svetlo, aj tu je svetlo a tu sa také dobite pridáva, no. Pridáva dobre. No, a toto také pekné, tlakové, tu sa dáva benzín a tu sa dáva veľa vecí, tak. To sa dáva helma. Hej, helma. A to také pekné, že dávate lajky, veľa beria, tak. Takže tu som za ňu spokojný, že mám tu motorku, to je tlaková motorka, Adam Moto tlaková motorka. Adam Moto, to je tlaková motorka, tu sú svetla, vidíte, pekné, kolesy. Keď si ju umýjem, bude najkrajšia na celom svete. Takže tak. Toto tiež také pekné. Takže tu je 60 km, vidíte. Tak toto končím. Dávajte lajky, odbery a čau.